Ahojte a vítajte pri sledovaní tejto epizódy Vykopávky. V nasledujúcich videách sa budeme pozerať na počítače radu XT, 286 a 386. No a keďže niektoré z nich sú staršie viac ako 40 rokov, pripojiť ich na moderné periférie je celkom problém. To, ako ich pripojiť, si ukážeme dnes, no a ten ostatok na budúce. Poďme sa na to rovno pozrieť. Takže sa poďme pozrieť na problémy, s ktorými sa môžete potýkať, pokiaľ sa chcete s takýmito staršími zariadeniami zabávať. Medzi prvé veci, ktoré by som vyzdvihol, je pravdepodobne odstránenie batérie, ktoré sa nachádzajú v zariadeniach 286 a 386 a možno aj v nejakých rozširujúcich doskách pre XT. Tieto batérie sú už veľmi staré, vedia vytiecť a poškodiť základovú dosku. Neoplatí sa to, je najlepšie túto batériu vymeniť za modernú náhradu. Je síce viacero spôsobov, ako nahradiť túto batériu. Osobne používam túto prevodku z batérie 2032, ktorá nahradí našu NIMH batériu na doske. Má rovnakú rozteč pinov, a je tu aj obvod, ktorý zabraňuje prebitiu tejto batérie, keďže tieto nie sú nabíjateľné a tie pôvodné sú. Ako ďalšie sa môžeme pozrieť na pripojenie zdroja. Na obidvoch doskách vidíme konektor na pripojenie zdroja AT. No ale moderný ATX konektor na ňo určite nepripojíme. Možno niektorý elektrotechnik by tento kábel rozcvikal a nejak ho sem nadpojil, ale nie je to moc elegantné riešenie. Našťastie existuje káblová prevodka, ktorá nám dovoluje tento ATX zdroj previesť priamo na AT. Čo je super, tak je tu rovno predpripravené takéto dva kábliky s prípojkami, so svorkami, ktoré sa dajú napojiť na vypínač povedzme takéhoto typu a získame priamo vypínač pre zapnutie zdroja. Teraz sa pozrieme na možnosť pripojenia klávesnice. Kedysi sa používal tento 5-kolíkový DIN-ový konektor na pripojenie, no ale klávesnice pre tento konektor sú ťažko zohnateľné, stoja častokrát desiatky, keď až stovky eur a ich mechanický stav býva často mizerný vďaka tomu, že už majú okolo 40 rokov a viac. Našťastie sa to dá vyriešiť prevodkou z DIN konektora na PS2 konektor. No ale tu si tiež poviete, že PS2 sa už tiež zo pár rokov nepoužíva. Našťastie tu nám to zase rieši prevodka z PS2 na USB. Tento myšací prevodník z USB na PS2 funguje výborne, mám to odskúšané, ale niektoré moderné klávesnice so špeciálnymi funkciami nefungujú, no a niektoré HP, ktoré som skúšal, tiež nefungovali. U PCčka typu XT máme s klávesnicou ešte väčší problém. Klávesnica typu XT je síce na rovnakom konektore 5-kolíkovom, ale je absolútne nekompatibilná. Zohnať XT klávesnicu je ešte problematickejšie ako AT klávesnicu. No našťastie, keď je človek troška zručný a má doma nejaké to elektrotechnické náčinie, vie si vyrobiť takúto prevodku pomocou Arduina, ktorá prevádza PS2 pripojenie rovno na XT protokol klávesnice. Na to, aby sme mohli tieto počítače pripojiť k nejakým moderným LCD monitorom, nám v podstate bude stačiť hocaká dobová karta. Čím staršia, tým asi aj lepšia, pretože niektoré z nich nefungovali v týchto krátkych 8-bitových slotoch a v podstate táto AVGA 1 z roku 90... ťažko povedať koľko, 91 podľa výroby, funguje výborne. No a potom tu máme ešte otázku harddisku. Harddisk môžeme vyriešiť takisto ISA kartou modernou, toto je konkrétne z 2013. XTCF Lite, ktorá dovoluje použiť compact flash kartu,
namiesto harddisku. Veľmi praktické, pretože sa nemusíme nejak hrať so starými a už častokrát mechanicky odchádzajúcimi harddiskami. Na budúce si ukážeme tieto špeciálne karty a tieto mašiny za behu. To je pre dnešok všetko a vidíme sa na budúce pri ďalšej vykopávke. Čaute.